Dobrý deň, volám sa Branislav Biskupič a budem vás prevádzať systémom na rýchlu tvorbu profesionálnych cenových ponúk Oferis. Po registrácii bezplatnej skúšobnej verzie systému Oferis vám príde e-mail s prihlasovacími údajmi. Kliknutím na odkaz, ktorý v e-maili nájdete, sa vám zobrazí vo vašom webovom prehľadači prihlasovacie okno, kde vypíšete prihlasovacie údaje. Po úspešnom prihlásení sa vám zobrazí základná obrazovka systému zložená z horného menu a hlavnej pracovnej plochy. V hornom menu sa nachádzajú skupiny hlavných funkcií systému, ako sú firmy a osoby, produkty, obchod obsahujúci cenové ponuky, objednávky, faktúry a obchodné prípady a ďalej štatistiky a servis. Ako sa vytvára cenová ponuka, nájdete v samostatnom videu. Odporúčam vám v menu Servis, Nastavenia, Iné, vypísať údaje o vašej firme a vás ako používateľovi systému, pretože tieto údaje sa potom prenášajú do vami vytvorených cenových ponúk a iných dokladov.